Dobrý deň alebo dobrý večer želám každému. Som Žaneta, astrologička, hypnoterapeutka a teraz vítam každého, kto má ascendent slnko alebo mesiac vo váhach. Konjunkcia Saturnu a Neptúnu 20. februára 2026 je veľmi zriedkavá v znamení barana na 0. stupni. Výpočty naznačujú, že k nej došlo približne pred 9000 rokmi. Teraz je to na 0. stupni a 45 minútach 20. februára, ale podľa mojich výpočtov 0. stupeň a niekoľko minút nastal už 14. februára 2026 z nášho geografického pohľadu. Čo sa týka ďalších dôležitých faktov a pochopenia tejto konštelácie, odporúčam vám pozrieť si moje všeobecné video. Posledná konjunkcia Saturnu a Neptúnu nastala v Kozorožcovi, nie v Baranovi, v roku 1989. Váhy. Táto zriedkavá mimoriadna konštelácia bude mať dlhodobý vplyv na každého, samozrejme, že aj na vás. Rezonancia tejto konštelácie môže byť 35 až 36 ročná. U vás sa touto konjunkciou aktivuje váš 7. astrodom, oblasť partnerstva, manželstva, obchodných vzťahov, obchodných zmluv, klientely a na protivníkov tiež nezabudnime. Toto je kritický a zároveň karmický bod úplne nových začiatkov v tejto oblasti vášho života. Ste znamenie ovládané Venušou, hľadáte v podstate celý život harmóniu, krásu, lásku, ale nezabudneme ani na financie. Táto konjunkcia v dynamickom a vášnivom Baranovi vám dáva karmické možnosti mať ideálny vzťah. Či už partnerský, manželský, obchodný, ktorý dostávate možnosť zrealizovať, zhmotniť, u niektorých z vás až zázračným spôsobom, ak ste na vyššej frekvencii. Zároveň vás však upozorňujem, že je tu aj karmická výzva. Či ste sa v mene vašich ideálov, alebo kvôli transgeneračne prenášaným rodovým programom alebo rodinným vzorcom nenútili podvedome idealizovať si niečo, čo nemalo pevné základy. Alebo či ste nežili v klamstve, dokonca či ste neklamali sami seba, možno trebárs ochranným vzorcom správania, ktorý je pochopiteľný, ktorý ja nazývam pštrosia politika, keď si obrazne človek strčí hlavu do piesku, aby nevidel a nepočul, čo sa v skutočnosti deje, lebo realitu by možno človek psychoemocionálne nezvládol. Takže čas zázrakov sa začína, ale k nemu treba byť na vyššej frekvencii. Máte približne 2 až 3 roky na to, aby ste zrealizovali, zmaterializovali to, po čom túžite v tejto oblasti vášho života. Ak by aj došlo počas tohto obdobia k rozchodu, rozvodu, nezúfajte, lebo univerzum vám prináša možnosť karmického vyrovnania si účtov, samozrejme tým nemyslím nič násilné, ale skôr sa jedná o možnosť karmického ukončenia trebárs toxického vzťahu, ale v záujme čoho? V záujme toho, aby ste mali v živote možnosť zažiť aj ideálny vzťah. Ak žijete v ideálnom vzťahu, ten by mohol zažiť nové medové týždne, alebo ak sa vás toto netýka, môže sa to týkať obchodných vzťahov, klientely. Pri zmluvách máte podporu Saturnu, berte však ako malé varovné znamenie, ak sa nejaká zmluva zdá byť až fantastická a chcete ju hneď bez konzultácií s odborníkom aj podpísať. Istota je zichr.
Či už táto konjunkcia bude vplývať na váš manželský, partnerský alebo obchodný vzťah, alebo klientelu, či konkurenciu. Vášnivosť a bojovnosť barana vám dodá energiu a žiada, aby ste mali konečne na zreteli vaše blaho. Totiž mnohé váhy inklinujú k tomu, že v záujme určitej harmónie a stability sú ochotné urobiť veľké kompromisy, ktoré sa im aj môžu bridiť a potom sa pýtajú, prečo nie sú šťastné. Je možné, že ste v poslednej dobe alebo už dokonca dlhodobejšie mali karmické úlohy, ktoré sa týkali rodičov, bývania, rodinných vzťahov a atmosféra mohla byť hustá až deprimujúca. Možno, že ste zažili ťažkosti v otázkach detí, kreativity, alebo ste sa sklamali v láske. Prvými znakmi vašej metamorfózy by malo byť vysporiadanie sa s takými rodinnými vzorcami, ktoré vám v dome rodičov vadili a mali by ste si urobiť aj analýzu, či ste si niečo z pôvodnej rodiny vedome alebo podvedome nepreniesli do vašej, práve to, čo vám kedysi veľmi vadilo. Ak tak urobíte, teda urobíte takúto analýzu a nebudete sa stavať už viac do pozície obete, ak sa vás toto skutočne týka, ale sa vschopíte, idete v ústretí zázrakom, lebo takto budete na vyššej frekvencii. Prosím, naozaj aplikujte na seba jedine to, čo s vami rezonuje, lebo toto je všeobecný výklad a snažím sa osloviť každého z vás. Ďalším znakom metamorfózy je nová motivácia a chuť niečo tvoriť alebo vyriešiť čokoľvek, čo súvisí s otázkou alebo snáď s problematikou detí. Prípadne ďalším znakom vašej metamorfózy bude zmena vašej práce na takú, ktorá má víziu, poslanie, je kreatívna, má dobrý vplyv na vás a je aj prospešná nielen pre vás, ale aj pre iných. Aby som nezabudla na ďalšiu veľmi dôležitú známku vašej metamorfózy a vibrácie na vyššej frekvencii, tak je to snáď akoby zázračné alebo veľmi rýchle uzdravenie sa z chorôb, ktorých príčina bola a možno stále je neznáma. Dokonca aj keď ste dostali nejakú zaškatuľkovanú diagnózu, ktorá vás strašila, mátala, máte možnosť vyliečiť sa aj v prípade, že trpíte trebárs dlhodobejšie a aj v prípade, ak ste stratili nádej. Teraz sa nádej môže obnoviť a zmaterializovať vo forme novej vitality a zdravia. Súvisí s tým však aj váš zmenený prístup k vašej praktickej životnej filozofii a otvorenie sa vedecky dokázanému faktu o jednote tela, duše, emócií. Váhy. Prosím, aplikujte na seba naozaj to, čo s vami rezonuje. Toto je všeobecný výklad. A ako zvyknem zdôrazniť, váš osobný horoskop je taký jedinečný ako otlačok vášho prsta. Váhy, držím vám veľmi palce, majte sa krásne, všetko dobré, naozaj ďakujem za vašu dôveru, dovidenia.